Priatelia, dnes sa nám pokazilo auto, naozaj robíme veľa kilometrov. Chlapci kontrolujú, akom je to stave. Marek, čo myslíš, že bude za chyba? Dúfajme, že sa to veľká odstráni čím skôr, aby sme mohli ísť ďalej. Naozaj, Miško, nevyzerá to tak, takže... Myslíš, že to bude malá chyba? Uvidíme. Idem sa na to pozrieť. Priatelia, všetkým vám prajeme krásny týždeň a naozaj mali sme veľa koncertov a naše autíčko trošku nám odišlo, ale veríme, že to bude len malá chyba, aby sme mohli jazdiť ďalej aj za vami na parádne koncerty. Chlapci to pozerajú. Ahoj, ahoj. Tak. Tak chlapci, ako to vyzerá s tým našim autíčkom? Odlomený výbuch. Tomáš? Miško prišiel, je taký silný, chytil rúru železnú, búchol po prístrojovej doske, odlomil výbuch. Miško, on, tam je, tam. A jak sa smeje teraz? Nesmej sa! Nesmej sa, mačička, poď ti zbokne bundička. Tak to vôbec nevadí. Veríme, že to bude opravené. Pozdravujeme vás všetkých. Pekný týždeň. Ahoj.